Pokiaľ existuje miesto, kde sa chodia nakupovať darčeky na poslednú chvíľu, tak je to určite DMK a tak vám prináša moje top tipy na darčeky, ktorými sa podľa mňa nedá absolútne nič pokaziť. Neexistuje žena, ktorú by nepotešil balíček korejskej kozmetiky. Pokiaľ vôbec neviete, čo bežne používať, tak nič nepokazíte týmto bestsellerom, Anua čistiacim olejom alebo týmto 345 relief krémom. Určite potešia aj tieto Beauty of Joe Sera alebo SPF krém, pokiaľ sa vám ho ešte vôbec podarí zohnať. Ďalej čokoľvek od Medicube, ako napríklad táto Medicube maska, a úplnou novinkou v DM sú tieto vône od Sabriny Carpenter, a to či už táto espresso modrá alebo aj iné ako táto rúžová Sweet Tooth alebo sladká citrusová, ktorou určite potešíte hlavne mladšie ročníky. Každá žena, ktorá sa rada maluje, 100% ocení tento setting spray od L'Orealu. No a pokiaľ máte vo svojom okolí niekoho, kto býva často chorý, tak ho určite potešia tieto výborné slovenské doplnky výživy. No a podľa stavu tohto regálu určite vidíte, že výborným darčekom je aj vlasová kozmetika od Color Wow a top výber je tento Dream Coat spray. Nič sa nedá pokaziť ani kerasta s vlasovou kozmetikou a výborným darčekom je aj elektrická zubná kevka ako investícia do nášho dentálneho zdravia, čo je super. V DMke nájdete rôzne rady, napríklad tejto Oral-B alebo aj tých DMkových elektrických kefiek. No a výborným darčekom je určite aj OneBlade od Philips.